Divadlo Andreja Bagara v Nitre pripravuje novú premiéru komédia nemeckého klasika Friedricha Schillera Parazit vniesie do divadelnej sezóny smiechu politický akcent. V pondelok 18. februára bola jej prvá čítacia skúška. Schiller prepracoval do svojej politickej veselohry pôvodnú francúzsku komédiu z roku 1797. Premiéra v Nitre je naplánovaná na 19. apríla. Tá hra je aktuálna, tak povedať vnútorne, je to charakterová komédia, ktorá popisuje vzostup a pád, ak to tak môžeme povedať, jedného elegantno-šikovného kariéristu a popisuje jeho boj o funkcie a boj jeho spolupracovníkov, spoluzamestnancov s ním, čo je téma, ktorá je neustále aktuálna, ako aj tie rozličné cesty ku kariére, alebo povedali by sme kariérne stratégie, ktoré tie jednotlivé postavy používajú v tej hre.